ty, ty by si chcela so mnou normálne akože vzťah. Nečakané otázky. Lucia Palfilová, chceš sa stať mojou ženou? Na nové začiatky. Na nové začiatky. Prišiel som ťa varovať. Je to tvoja žena. Flirtuje s tebou a ja som nechutný. Vás žerie jedine to, že som teraz úspešná. Prinesú nečakané vášne. Ešte raz sa dotkneš. Športovec zostane vždy len vygumovaným športovcom. Duša sa zachoval správne ako chlaba, ja si to cením. Váš nový seriál Nový život. V útorok o 20:35 na Jojke.